Dobre, teraz sadneme. Sadaj. Mama vypere. A ideme, hej, rozšírim nohy a ľahnem. Po ľavej nohe ľahnem na nohu, poďme. A držím, ľahnem na nohu, poď. A držím. Ešte vydrž. Dobre, uvoľni. Dobre, hlavu sa snažím položiť na koleno, koľko ide. Nohy sa snažím mať rovno. Ľahni, koľko ide, chytím za nohy, rukami za nohy sa chytím a ťahám, koľko ide, Dobre, lakťami sa oprem o zem, chytím si zádok a bicyklujem, ruky na zemi, hej, a držím, pekne na rovné ruky, držím. Dobre, niektorí veľmi dobre pod nazad. Dobre. Behaj, hore nohy, čo najvyššie. Kolena, ideme, po tyčku brány. A ideme ďalej. Hop. Hore nohy. Dobre. Ideš, hop. Teraz nejde na rýchlosť, ale na techniku. Ideme nohy hore, hop, kolena hore. Poriadne, ďalší, poď, rýchlejšie nohy, ďalší, hop, dávaj, rýchle nohy, dávaj, ruky, dávaj, tancuj, raz dopredu, raz dozadu, poďme, ideš, nevieš, raz noha dopredu, raz dozadu, a ideme ďalší, poď, a ruky si pomôžkami, vytáčaj, prikluj, ďalší, poď. Dobre, redaktori, dobre, a behaj pri tom, behaj, ideme, hop. Ďalší, hop. Dávaj do vrecka. A idem, hop, dávaj. A pomáham si rukami, dávaj. Ďalší, hop, dávaj. A uskoky poriadne, hop, ďalší. A ideš, hop, poriadne uskoky, poď, ide. Na rovné ruky, poriadne uskok, poď, ideme, hop, dávaj. Na rovné ruky a hore nohy, hop, dávaj. Hore, ďalší, poď. A odraz, poriadny, narovnaj ruky, hop. Narovnám ruky pri tom. Narovnaj ruky hore, dávaj, poď. A odraz, poriadne ruky narovnaj. A ideme, hop. Poď, a rukami si pomáhaj, hop, odraz. Ideš, hop, ďalší. A poriadny skok. A rukami dopredu, švihni, hop. Dávaj, a švihni. Hop, ďalší, poď. A švihni, poď. Hop, ďalší. A točím sa, pomáham sa rukami a ideš, hop, dávaj. A točím sa, poď. Dávaj, ďalší, poď. A ideš, hop, ďalší, poď. Dobre, niektorí, dobre, poď. A ideme, hop, dávaj. A točím sa. Ďalší, hop. Raz na jednohy. A záber, po tyčku. Hop. Po mňa, nespracuj. Záber, ďalší, hop. Po mňa. A záber nohy. Ďalší, poď. Ďalší, hop. A už ideš. A nohy zvyšené a vystancuj. Ďalší, hop. Neváď, nesmej sa. Hop, poďme po mňa. Nevadí, stávaj. Behaj spolu, neponáhľaj sa, len trafiť musíš. A vybehni. Vypráv, hop, ďalší, a ideš. Poďme sa tu postav, ďalší. Postav, a ideš, ale tam musím tam pekne trápať do každého, hej. Hop, dávaj. Do každého musím, neponáhľaj sa, musíš tam trafiť. Vypráv, hop. Nožmo, trafaj, poď. Hop, nebavte sa. Tu za neho som sa postav, tu za neho, poď.
Dobre. Ideš, dávaj. Pekne, rýchle nohy, nie. Ale do každého. Každú. Dobre, rob. Nohy. Ďalší. Každú jednu trafiť. Musíš trafiť každú jednu. Hop. Neponáhľaj sa. Hop. Tam je teraz dôležité každú jednu trafiť. Rýchle nohy. Hop. Meter, poď. Pravá, poď. Ďalší, poď. Ďalší. Druhá noha pôjde. Ďalší, poď. Rýchle nohy, ale každú trafi. Hop. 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 Ďalší, poď. Narovnaj. A ide, hop. Každú jednu, neponáhľaj. Ďalší, poď. Každú jednu trafiť. Poď. Každú jednu, poď. A ideme. Poď. Ďalší, hop. Ideš, poď. Poď. Netlač sa tak na ňu, počkaj. Ideme, hop. Každú jednu trafiť, poď, bokom, hop. Poď, ideš. Dávaj. Druhá strana, hej. Druhá noha. Ďalší, poď. Každú jednu trafiť. Hop. Poď. A ideš. Nohy. Poď. Ideš. A nohy. A ideš. A nohy. Postav. Ideme. Hop, ďalšie. Nohy, znovu pekne. A ideš. Hop. Narovnaj. Rýchlo narovnaj. A ideme. Ďalší, poď. Počkaj, nie sa ponáhľať. Počkaj, ďalší, poď. Poriadne nohy s nožmou. Poď. Nožmou. Trafiť. Ďalší, poď. A rýchle nohy. Ďalší, poď.